skôr než sa človek posadí na lavičku, na tú čarovnú lavičku, kde budeme asi 2 hodiny čakať, tak musíme splniť krokovú výzvu. Lebo kto používa Garmin vie, že za 30 dní chôdze získa odznak. Áno. A opakovane. Takže vyzeráme trošku jak blázni, ktorí sa prechádzajú po parkovisku pred letiskom, ale aj to patrí k nášmu životu. Keď nemáme teraz Hauka na prechádzke, no, tak mladá venčí starého. No, detko. Pri prechádzke nám začína aj taká malá cestovná horúčka. Danielka sa už začína bať, ako sa tam dorozumieme s vodičom v autobuse, aby nás vyložil na správnom mieste, a vysvetlíme jej, že my sme sa ešte predsa nikdy nestratili. Možno raz v Chorvátsku v noci, hej, ale... Bez mobilu, bez svetla, bez mapy. Ale sme tu. Ahojte. Ahojte. Tak my sa hlasíme opäť z miesta, kde sme začínali náš prvý výlet. Áno, z Bratislavského letiska. A tentokrát Letíme do Turecka. Dalaman. Pozrieme sa na to neskôr. Na čo? No, ako to tam vyzerá? Pekne. Pekne? To už vieš dopredu? Áno. No, Príroda dobre. bude pekná. Bude, A more bude pekné. keď sa tam dostaneme. Áno. Dúfam. Dúfam. Prečo dúfaš? Niekto tu už dneska stresuje. Áno, lebo som nejako moc neriešila detaily dopravy. A teraz mi vlastne prišli na to, že od autobusovej stanice máme ubytko 6 km. No, ale to preto, že ideme do mesta Fethiye, Áno, alebo Feti, jak sa to povie po anglicky. neviem. Ale určite vám dáme vedieť, ako sa tam dostať z Dalamanu. Áno, Zatiaľ. snáď dáme vedieť. Snáď, ak nezabudneme. Lebo niekedy sa stane, hej, že zabudneme. Ako napríklad na predposlednom výlete sme zabudli povedať, že parkovisko v Alpách, v Raxalpe, stojí napríklad len 5 €, hej, čo na Slovensku je... Vo Vratnej stojí 10 €. No, čiže to je neskutočné. To ako... A napríklad sme zabudli aj povedať, že momentálne sa musím natierať celý, lebo keď ideš do Alp, nedáš si krém opaľovací, tak potom celý týždeň trpí človek tým, ako je červený. Áno, spálenou koškou, ale už sme pripravení na všetky situácie. Dúfajme, že nejaká nová nenastane. A keď, tak to zvládneme nejak. Rozhodne, pozerajte. Kedy? Kedy sa vidíme? Za 2,5 hodinky. Hádam, sme v správnom autobuse. Nič sme ešte neplatili, tak neviem, že či budú vyberať vstupné potom pri vystupovaní. Asi áno, alebo bude možno chodiť teraz, že zavrie dvere a pobehne to, kým takal tam ten vieš. Hej, môže byť, lebo tie autobusy tu divne fungujú, že jednoducho sme vystúpili z letiska, za SIM kartu pýtali 33 € za 10 giga. Ani neviem, koľko peňazí mi dal ten zmenárny, lebo takú buksu, že normálne, že nie, že za mesiac stávame dom. Ja vám poviem, že už teraz budeme stavať dom. Ale v Turecku, no. Takže dáme potom viac informácií, keď niekam dorazíme. Snad niekam dorazíme, ale autobus celkom akože fajn. Tak my sme si vystúpili z autobusu o čosi skôr a teraz si hľadáme cestu na hotel. Áno. A moja láska naviguje. Ja navigujem, lebo nemám data. Áno. Tak idem za nosom. Ja si myslím, že tu by sme mali odbočiť niekde doľava. Za 10 metrů. Odbočte vlevo. Za 10 metrov, odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Teď odbočte vlevo. V strede križovatky, áno.
Čo vravíš, láska na autobus? Smrdel. Smrdel, no. Tak chodíme bežne HDčkou a autobusom, takže A Češi boli strašne hluční. no, sedeli tam takí Češi za nami. Musíme zistiť, čo je toto na stromoch. Cez deň sa na to pozrieme. Áno. Môj autizmus. Áno, rozprávame a zrazu, že čo? Čo to je? Ale autobus vyšiel 5 eur 9 centov na osobu až sem do Fetie a teraz sa nejako presunú na hotel. Mysleli sme, že budeme si musieť zobrať taxík z hlavnej stanice, ale mapikom nám ukázali zastávku. Láska sledoval trasu autobusu a No, zaujímavá situácia bola, keď sme obehli policajtov s majakmi. Neviem, že či tu jazde akože viezli mlieko, alebo čo. Netuším. Nevieme. OK, pokračujeme. Inšpekcia miestnosti. Práve sme došli. Jupi, polnoc. No čo, láska? Dobré ráno. Dobré ráno. Sme hladní. Áno, Raňajky. uvidíme, aké budú. Ideme. Dobrú chuť, láska. Studený bufet. Ale lepšie ako byť hladný. Áno. Kessem, sen benim güzelim, sen bir güzel yar. Ben seni bir katım körüp la kessem, sen benim güzelim, sen bir güzel yar. Güzel güzel, güzel yar kini. Dobré ráno. Dobré ráno. Ako si sa vyspinkala? Zle. Zle? Prečo? Zima trac. Láskonka bola zima. Bola mi zima, hej, neviem. Možno aj tým, jak sme prišli v noci, jak sme si dali, aha, loďka. Wow, aké zasnežené hory sú tam. No. Hej, tak pokračujem v tom autistickom nastavení našej dvojice. Že človek niečo zbadá, že ty kokso. Ale fakt, že je to jak keby som bol v Japonsku. No ale hej, prišli sme v noci, dali sme si sprchu a potom spánok, takže tak chladnejšie bolo, klimu sme nezapínali. Teraz pôjdeme čo, po ceste? Alebo ideme tam? Nás ideme tam. On to neväčšine ide na ten ostrov, čiže vieš, čo sme nechceli keď aby... Hej, ale myslím, že chodník není, vieš? No a dnešný program je aký? Ideme si požičať bicykle, Áno. snáď budú také v dobrom stave a čo najviac toho pobiehať na bicyklo. Máme taký, je tam, tu je kúsok taký polostrov, ten by sme si obehli na výhľady. Ak potom bude možné, tak do mesta duchov a ak sa potom ešte bude dať, tak do takej dedinky a tam by mala byť taká pláža, tak uvidíme. Som zvyknutý bicyklovať, ale tento dnešný ambiciózny plán sa mi nejak nepozdáva. Uvidíme, či to dáme, lebo je už pomaly aj dosť hodín, raňajky máme za sebou. No a Čo stihneme, to stihneme, sme na dovolenke. hej, dúfam, že nedostanem večer krik, že sme nestihli. Nie, Však uvidíme. nebude to na videu. Ahojte. Ahojte. Aradu kaşların, yelpine du saçların. Ah sürgünle köydürüp, senin sümbül saçların. Ah sürgünle köydürüp, senin sümbül saçların. Saçların, kaşların, senin sümbül saçların. Saçların, kaşların. Cítiť môže. Môže? Spokojná?
Ešte nie, lebo nie je moc pekné teraz. Hej, no špinavé, isto studené. A ty sa doňho čo? Chcem akože namočiť, ale tam bude pekné. Tam Nie. bude pekné, hej? Neviem, či nájdeme. To sa ani nemôže. Neviem, či nájdeme. Nájdeme ešte. Ako niekedy. Tamam sen sözümge Köydüm desem umak tez Tamam sen sözümge Láska, pripravená? Hej. No, let's go. To sú robíme sa daj. No. Jak ti bude vysoko, tak dáme nižšie. Dá si čelenku, lebo fúka. No čo, Láska? No co, máme po cykle? Zatiaľ to vyzerá, že to bude stáť 11 € na deň, jeden bicykel, čo je asi taká normálna cena. Boli tam aj bicykle, ktoré by vyšli 24 za jeden, ale to už boli profi. A to nám asi netreba. Asi netreba, lebo som zistila, že tie trasy, ktoré na mape vyzerali blízko, idú cez také kopce so stúpaniami okolo 15%, ktoré sú tam pred nami. Takže sme si to rozmysleli. No, takže ideme sa povoziť tu niekde po okolí. Áno. Let's go! Güzel, güzel yarkını Şirin, şirin, şirin sözkini Güzel, güzel, güzel yarkını Şirin, şirin, şirin sözkini Šlapeme si kopce na takých polomestských turistických bicykloch. No, a bicykloch horských, hej, ale polomestských. Ale dobre, že sme si zobrali tieto, lebo cesty sú tu rozbité, hej, že naozaj by nám to dalo zabrať. Šľapať na nejakom lepšom. Hlavne ten bicykel by trpel a my by sme trpeli s ním. Ale výhľady sú tu pekné. Oldum sersanman Hayda sen Oldum adamen Süydürüp Oldum sersanman Sar buldum A tam niekde bývame. Áno. Tam. Možno až tam je. Možno až tam? Yüzünge Sar buldum Senin huma yüzünge Kapkara kaşların Yelpine du saçların Láska trpí, čo? Áno. Chcela by ísť do mora. Chcela by som sa okúpať. Ako more krásne, ale asi bude aj studená. Asi studená, ale ja sa tam vidím, jak splývam. No. Vodičku. Nevadí. A však bude slana. Áno. A v Malage bude tepla. V Malage bude tepla. Ale my ešte nejdeme do Malagy. Prepáč. Köydüm desem umak kız Samım sen sözümge Köydüm desem umak kız Samım sen sözümge Beni bunca kıynıma Ay göründün gözümge
Beni bunca kıynıma, kıynıma, kıynıma. Ay göründün gözümge. Girip kaptı anam sünger. Nege kettin oğlum digidek. Girip kaptı anam sünger. Ako to tu láska vyzerá? To v Thajsku. Ale z AliExpressu. Lacnejšie, letenky. Lacnejšie letenky, Bytko, všetko. opitko, všetko, no. Len zatiaľ je tu väčšina atrakcií takto v apríli pozatváraná. No, pláže, keď sa nedá kúpať. Pláže, reštaurácie. Ale ideme hľadať, kde sa najeme. Asi až v meste. A tam vyzerá, že sú ľudia aj na pláži. Didarın sığındım gurbet. No co? Tu na krajine je taká stupená. Nie? Pôjdeš do vody? Áno. No čo, láska, ako sa ti išlo zatiaľ? Dobre, Dobre? dobre, aj dobré radi, aj nič tam nehučí, nepíska. Starajú sa asi trošku o tie bicykle. Skončili sme momentálne na pláži, kde sme si objednali tureckú kávu. Takže uvidíme, aká bude. Originál turecká káva. Hádam, nám dajú cukor. Čo, láska, turecká káva? Áno, dostali sme cukry. Takéto provizorné sedenie. Si myslel, že to je farebný cukor? No ja som si myslel, že je to farebný cukor a Ujo mi dal cukrík a ja som ho skoro hodil do kávy tureckej. Som videl, jak zbledol. Čo, studená? Ale teplá voda, akože Áno. keby mám plavky, tak sa viem kúpať.